Príde inkognito k psychiatrovi a hovorí: pán doktor, ja mám taký problém, ja mám pocit, že ma všetci sledujú. Ale počúvaj, dlho húkal ten Orient Express. Je to, je to hudobník? Je. Čiže je to mladší predstaviteľ. Je to mladší predstaviteľ. Ja viem, Filip Jančík. Tak s Filipom sa veľmi dobre poznám. Tak to si možno myslíš ty, že sa poznáte. Spýtame sa Filipa, či ťa poznám, možno fakt ťa vidím. Nie, nepoznám ma, ale už ani ja jeho. Aha, tak bohužiaľ, no. Inkognito. Pondelok o 21.40 na Jojke.